Čaute ľudia, vás vítam u tohto nového videa a dneska to bude opening týchto balíčkov z Journey Together a Destined Rivals. Takže dal by som to, že posledných dám týchto dvoch a takto. Takže začnem týmto balíčkom. Toto balilo, to sa nedá otvoriť. Takže zobral som si na to nožnice, aby som to otvoril, ale dúfam, že teraz nepristrihnem tie karty. Lebo to nešlo vôbec otvoriť. Asi som to neprestrihol, dúfam. Asi som to ani neotvoril. Takže mám to otvorené a skúsim to z toho nejako vybrať. Dobre. Kartrík je 1, myslím. Dobre. A Energy, Sigilip, Trenér, Pančam, Minčino, Pangoro, a už by tu mali ísť tie, ešte nie, Trenér, Vulu a je ešte, čo? Ja, vlastne tam sú dve. A Magierna, ale má pekný art, dobre. Teraz otvorím tento. Asi použijem zase toto, lebo to sa fakt nedá otvárať. Dobre. Ja som drgol do kamery. A tu je tak, kód, kartrík, dobre, takže Basic Energy, Togen Temaru, Skovet, Paras, Milcery, Darmanitan, nejaký trenér, neviem to prečítať tohto, tu je Sprigatito, oh yes, a Fuartový trenér, Rufian, kámo. Takže idem na ďalší balíček, s tým predošlým som strašne spokojný. A zase to asi otvorím s týmto. Alebo nie. Skúsim to ešte. A tento išiel. Tak ja neviem, čo s tým prvým. Dobre. Kód. Kartrík. Dobre. Energy. Pokémon nejaký, neviem to čítať. Kufant, Sprigatito, Silicobra a má tu aj ten obrazok Hopa. Trenér, Pelipper, trenér a už by to malo ísť. OK, Weezing, ten je pekný, ten má pekný art. Noibat a EXO a Salamence EX. Takže z troch balíčkov, nie, hej, čo? Hej, z troch balíčkov dve dobré karty. Dobre, teraz by som dal ten druhý, ten Destined Rivals.
ten ide nejako ľahko otvoriť. Dobre. Takže dám preč. Tak, kód, kartrík. Tak. A Basic Energy Yanma, Misty Lapras, Primape, neviem, jak sa to číta, Deeplin, už by to OS, Team Rocket, Porygon Z, Team Rocket Houndoom, a už by to malo Trainer ešte, tak ešte nie. OK, Etans Tipsilon. Som bochal do kamery. A Trainer, Team Rocket a Mystis Gyarados. Dobre, posledný balíček. Takže otváram to. Tento pôjde. Tento tiež nejde. Vôbec. A už sa do toho nejako dostávam. Dobre. Tak. Tak, toto preč. Kód. Kartrík. Dobre. Ohňové energy. Geodude. Lotat. Sentret. Enzorua. OK. Oinkolong, ten má celkom pekný art. Acelgor. Ešte koľko? Ešte asi 4. Trainer. Tak ešte teraz, ešte 3. Paras. Vingul a Enzora. Ježiš, neviem to prečítať, ale... A vlastne to je EXO! Jaj, to som si vôbec nevšimol. Takže vlastne to je dobrá karta. Takže vlastne zo 5 balíčkov 3 hity. To je veľmi dobré. Takže vlastne ešte tu boli nejaké tie karty s trénermi, ale tie neviem, kde sú. A že toto by bolo pre dneska všetko. Mám tu tieto 3 veľmi dobré karty, čo mi padli. A zatiaľ čaute.